What the fuck is this? Máme prácu, kamo. Ja som sa bugol. Paráda. Ja som bugnutý. Lol. No dobre, ok. Ja som bol bugnutý v aute, hej? Počkaj, ja ťa resnem. Ale ja som nešiel do... Okay. Ja som zase išiel tam, jak som išiel s tou štvorkolkou do... Hej, vedeme, kde ja. Môžeš, pip. Abo ten kríž dať dole. Ty vole. Ešte čas si praješ. A aby si šoferoval. Počkaj. Ja ťa vytlačím. Počkaj. Dobre. Tak asi nie. Počkaj. Hej, búchaj do toho. Dokopme to auto. Boha. No tam zober dáš. Neviem, čo sa stalo a nechcem to vedieť. Počkaj. A? Dá sa tam ísť hore? No lánom. Aha, tak to budeš musieť ty lebe, ale nie, alebo tam... Ty si sa mi... Ja, dobre. Letí. To píš. Ty sa tam robíš. Ale zo noha je mal. Počkaj, ja som sa vyklopil. Au. OK, poď. Tak ja som videl, jak tipsy, dávaj toto stanovište, full stealth, ty vole, 10 minút. Aké kulometné hniezdo som si spravil. Posilím, asi nedorazia, Nechcel by som. Eze. A ideme lutovať. Je to toho dosť. To sú asi... Čo to je? To sú zavody asi. Willis, to si robí srandu zo mňa. Willis. To je normálne strojky? Aj štvorky. What? Tak to on bude lietať potom. Zvláštny agent. Čože? To je on. To je ten demon. To je Willis Huntley, no. To je on. On nás zradil štvorky, ja by som ho zabil, kamo. Zastrel ho. Hej? Zastrel ho. Karma is bitch. To piš. On žije. Á, dobre. Ah, no vstávaj, ty zmrt. But the prepubescent eggheads at Langley tell me this is a sharing economy now. And before we help you, you need to do something for us. O, jasné. Tak i dariť si. OK. Tom, kam s tým ide? Neviem, ale zastavil som ho duchom. Ježiš, nezastavil. Tak určite... Fajn. Nice. Tariki! No! To je... No, zober to. Takže to je iba taká prkotina. To čo, zavlažovací systém? Vyzerá to tak. Naháňate medveď. Jo, len tak mimochodom, naháňate medveď. Nie, tak to mi zaujíma. Beru nám vrtuľník. Mare, daj ho dole. Dal som ho dole. Dobre. Dal som. Fuck. What the fuck? Nechcem ísť tu.
No tak nič. Nie, nie, nie. Prečo? What? Kámo, u mňa to bude krátky proces. Wow. S Bohom. OK. Ježiš. OK. Dobre. Sme v klidu, sme v klidu. Ja som vyskočil. Si koko? Máš padak? Hej, mám. Vráť sa naspäť. Joj, ona ma to teleportovalo ku tebe. A vidíš. To je hova, ako ma nebrí. I tam na tú onu. Vysadok. Ups, som neskoro dol, padak. Kámo, ak sa nám to bugo kvôli tomu typkovi, ktorý tu leží a ukazuje, že je označený... dobre, už je dobre. Dobre. Počkaj, chod trošku... Dobre, mám to, choď. Dobre, môžeš ísť. Počkaj, nie. Veľký hač tam, počkaj, stoj. Stoj, kokot, stoj. Nižší, dobre. No aký pes po mne ide? Dobre, môžeš ísť. Ale neviem, že či tam chcem ísť k tebe poďa toho zvuku. O, poď sem. O! Išiel na vec, chlapec. Ale a kurva. Oliver? Lol.